Pastor Chris. Worth hearing. Prvá kniha Samuelova, 16. kapitola. Prečítajme si od veršu 1. Ste pripravení? Myslím, že vám to prečítam ja sám. Od veršu 1. A pán povedal Samuelovi. Pamätáte si na Samuela? Samuel bol ten malý chlapec, ktorý sa neskôr stal kňazom a prorokom. A jedného dňa ho Boh vyslal, aby vybavil dôležitú úlohu. A toto je miesto, ktoré o tom píše. A pán povedal Samuelovi, až dokedy budeš smútiť za Saulom? Veď ja som ho zavrhol, aby nebol kráľom nad Izraelom. Naplň si roh olejom a choď. Posielam ťa k Izajovi Betlehemskému, lebo spomedzi jeho synov som si vyhľadal kráľa. A Samuel povedal, ako ta pôjdem? Dopočuje sa o tom Saul a zabije ma. Ale pán riekol, vezmi si zo stáda jalovicu a povedz, prišiel som obetovať pánovi. Povoláš Izaja k obeti a ja ti dám vedieť, čo máš robiť. A potom pomažeš mi toho, o ktorom ti poviem. Toto by malo byť pre Samuela veľmi pozbudzujúce. Ja ti poviem jeho meno. Verš 4. A Samuel učinil, ako mu povedal pán. Keď prišiel do Betlehema, starší mesta preleknutí vyšli mu v ústretí a pýtali sa, znamená tvoj príchod pokoj? On povedal, pokoj. Prišiel som obetovať pánovi. Posväťte sa a poďte so mnou. Posvetil aj Izaja a jeho synov a povolal ich k obeti. A keď prišli, tak uvidel Eliába. Eliab bol najstarší Izajov syn. Uzrel Eliába a pomyslel si, iste pred pánom stojí jeho pomazaný. Ale pán povedal Samuelovi, nehľaď na jeho výzor a na výšku jeho postavy, tohoto som zavrhol. Lebo ja nepozerám na to, na čo pozerá človek. Človek totiž hľadí na to, čo je pred očami, ale pán hľadí na srdce. Potom povolal Izaj Abinadába a priviedol ho pred Samuela. Ale on odpovedal, ani tohoto si nevyvolil pán. Prečo pán nepovedal jednoducho Samuelovi, koho si vyvolil? Prichádza prvý syn a Samuel sa ho chystá pomazať a pán hovorí, nie, nie, to nie je on. Prichádza druhý, ani tento to nie je. Pane, prečo toto všetko musí byť? Veď jednoducho povedz, kto to je. Daj mi jeho meno. Nemyslíte, že... Takto. Verš 8 ešte raz. Potom povolal Izaj Abinadába a priviedol ho pred Samuela. Ale on povedal, ani tohto si nevyvolil pán. Ďalej priviedol Izaj Šamu a zase povedal, ani tohto si nevyvolil pán. Takto priviedol Izaj svojich 7 synov pred Samuela. Ale on mu povedal, ani jedného z nich si nevyvolil pán. Ako to vedel? V svojom duchu necítil žiadne potvrdenie. Pán mu nedovolil pomazať ani jedného z nich. Urobil som chybu? Som v nesprávnom dome? Už som videl 7 chlapíkov a ani jeden z nich to nie je. Prečo Boh nechal 7 prejsť predo mňa? Či nevie, ktorý je to? Izaj sa asi čudoval. Niečo tu nie je v poriadku? Veď keď je prorok, tak by mal vedieť, kto to je. Ale takýmto spôsobom sa to nedieje. Veľakrát ti Boh dá len malé svetlo. Vidíte to? Boh povedal, jeden z jeho synov. Prišiel tam a začal s najväčším, s najstarším a najsilnejším. A pokračoval ďalej, až kým neprešiel cez všetkých 7. A Samuel sa čudoval, som na nesprávnom mieste? Dávajte pozor. Ste ešte tu? Verš 11. Potom sa spýtal Samuel Izaja, sú tu už všetci tvoji synovia? Vidíte to?
A on odpovedal, ešte zostáva najmladší. Ten najmladší, toho tu nepotrebujeme. Keď Boh chce kráľa z mojich synov, tak tu sú tí riadni chlapí. Toto sú tí správni chlapíci. Boli už v armáde, prešli tvrdým výcvikom a to sú riadni chlapí. A ten posledný, to je taký malý darebák, tak som ho nechal s ovcami a kozami. Dúfam, že toho nechceš vidieť, že? Ten pasie ovce. A Samuel povedal Izajovi, pošli po ňoho a priveď ho, lebo dovtedy si nesadneme, kým on sem nepríde. Všimnite si, že si vôbec nie je istý. No, priveďte ho a uvidíme, či to náhodou nie je on. Sláva Bohu. Vďaka ti, Pán Ježiš. A tak poslal pre neho a priviedol ho. Bol červenolíci, s peknými očami a milého vzhľadu. A riekol Pán, vstaň, pomaž ho, lebo to je on. Vďaka ti, Pane. Toto je dôvod, prečo niekedy vidíme veci v duchu ale niektorí ľudia nevedia, čo s tým, ako to funguje a prečo je to tak. Vidíme, neviem ako vy, ale veľakrát mi Boh ukáže v duchu nejaké veci, vo videniach. Mnohokrát je to dokonca slovo poznania. Slovo poznania ku mne prichádza častejšie vo videniach, než akýmkoľvek iným spôsobom. Boh povedal, že v posledných dňoch budeme vídať videnia. Nepovedal to? Povedal. Povedal. Verím vo videnia. Verím vo videnia. Verím, že deti Božie by mali byť schopné vidieť v duchu, keď im Duch Boží otvára oči. A tak sa niekedy pýtam ľudí, keď sa modlíš, čo sa s tebou deje? Lebo ja keď sa modlím, ja vidím. Keď sa modlím, tak vidím. Takže keď zavriem oči, tak vidím lepšie, než keď ich mám otvorené. Nie je to úžasné. Zavriete oči a vtedy skutočne vidíte. Otvoríte ich a toto je všetko, čo vidíte. Ale zavriete oči a vidíte veci, ktoré prirodzené oči nemôžu vidieť. A potom, keď sa učíte vidieť, aj počas toho, keď máte otvorené fyzické oči, učíte sa vidieť duchom. Niekedy, keď máme bohoslužbu, tak som úžasnutý z toho, aké veci sa tu dejú. Niekedy ma počujete povedať, Božia sláva je tu. Čo sa vlastne deje, keď hovorím takéto veci? Vidím oblak. Veľakrát nad celým zhromaždením. A keď to vidím, tak poviem, sláva Božia je tu. Pretože toto je môj spôsob rozpoznávania toho, čo duch práve teraz robí a ja to vidím, pretože mi to ukazuje. Moje oči sú otvorené, vidím ten oblak a poviem, Božia sláva je tu. A keď hovorím, Božia sláva je tu, pretože vidím ten oblak, tak veci, ktoré sa dejú v duchu, veci, ktoré sa v duchu dejú, viete, keďže sme Božie deti, tak náš život je nadprirodzený. Do tohto sme povolaní. A čím viac takéto veci rozpoznávame, tým viac ich uvidíme a tým viac skúseností s nimi budeme mať. A toto je veľmi dôležité. Boh je tu v tebe. Je to tak. Nemusíš to cítiť, ale On je tu v tebe.
Ako vieme, že Boh je tu? Lebo ty si tu. Nech idem kamkoľvek, On ide vo mne. Kristus vo vás, nádej slávy. Toto je pravé zjavenie kresťanstva. Kristus vo vás, nádej slávy. O tom to je. Takže kam ideš ty, tam ide aj Boh. A ty ideš len na miesta, kam ťa On vedie. Vďaka ti, Duch Svätý. Nie je to úžasné byť v Pánovej prítomnosti na takýchto zhromaždeniach? Celkom chápem Petra, Jana a Jakuba na hore premenenia, keď povedali: Pane, zostaňme tu. Nechcelo sa im vrátiť domov. Povedali: Pane, zostaňme tu. Och, aký odpočinok. Niečudo, že povedal, zostáva odpočinok Božiemu ľudu. Existuje odpočinok. Tí, ktorí vstúpili do tohto odpočinku, si odpočinuli od svojej námahy. Nezápasia s financiami, nezápasia v zamestnaní, nezápasia v službe, nebojujú so životom, už viac nezápasia, odpočinuli si od svojej námahy. Vďaka ti, Pane. Sláva Bohu. Ste ešte tu? Väčší je ten, ktorý je vo mne, ako ten, ktorý je vo svete. Povedz to ešte raz. Väčší je ten, ktorý je vo mne, ako ten, ktorý je vo svete. Vieš tomu dôverovať? Dôveruješ tomu? Povedz, ten väčší žije vo mne. Ak je to pravda, tak si väčší než svet. Rozmýšľaj nad tým. Ak je pravda, že ten väčší žije v tebe, tak si väčší ako svet. Povedz, som väčší ako svet. Niektorí sú ešte neistí v tom, či toto môžu povedať. Halleluja. Bojíte sa niečoho? Strach je preč. Už žiadne strachy. Ten väčší žije vo mne. Ešte raz, ten väčší žije vo mne. Viete, Biblia hovorí, že v meste Efez, keď tam učeníci priniesli slovo Božie, tak sa tam niečo stalo. Slovo Božie tak mocne rástlo a víťazilo, prevládalo. Povedz, slovo Božie vo mne zvíťazí. Povedz, slovo je vo mne a prevládne, zvíťazí. Dobre si poobzeraj toto množstvo ľudí tu, lebo už ich bude len viac a viac. Prečo? Lebo máme slovo, ktoré mocne rastie. Povedz ešte raz, tak mocne. Rástlo slovo a víťazilo. Povedz, mám v sebe Božie slovo. A to slovo zvíťazí. Zvíťazí. Je vám jasné, prečo sa môžeme vysmiať diablovi? Vysmiať okolnostiam? Lebo máme víťaziace slovo. Povedz ešte raz, slovo zvíťazí. Slovo Božie vo mne zvíťazí. Bude rásť mocne a zvíťazí. Sláva.
Vďaka ti, Pán Ježiš. Zvíťazí. Dôverujem slovu Božiemu vo mne. Mám dôveru v slovo Božie v mojom duchu. A každým dňom rastie, keď meditujem nad slovom Božím. Rastie a rastie a rastie, ja to viem, až zvíťazí. Viete, ak máte takéto porozumenie v rodine, v zamestnaní, vo financiách, nezáleží na tom v čom, ak máte takéto porozumenie, takýto stav mysle, tak to vyprodukuje výsledky. Toto je Boží plán. Toto je Boží plán. Ty si potomok slova Božieho. Slovo Božie ťa zrodilo. Nerozumieš tomu? Veď Boh hovorí, ste znovu zrodení nie z porušiteľného, ale z neporušiteľného semena, slovom Božím, ktoré žije a zostáva na veky. Zo svojej vlastnej vôle splodil nás slovom pravdy, aby sme boli prvotinou jeho stvorení. Prvotinou jeho stvorení. Čo je prvotina? Prvé a najlepšie. To je prvotina. Prvé a najlepšie. Ja som Božie najlepšie. Počúvaj, nikdy nikto nebol taký istý ako si ty. Nikdy nikto nebol taký ako si ty. Ani teraz nikto nie je a nikdy nikto nebude taký ako si ty. Si pre Boha jedinečný. Vo svete neexistujú dva rovnaké otlačky prstov. Je len jeden originál teba samého, ktorého Boh kedy mal, ktorého má a ktorého kedy bude mať. Tak čo urobíš? Buď tým najlepším pre Boha. Pretože On má len jedného teba. Tak buď najlepším ty pre Boha. Povedz, rozhodol som sa, že budem pre Boha tým najlepším, čo som. Pretože som najlepším ja, ktoré Boh kedy mal, ktoré má a ktoré bude mať. Nik iný nie je taký ako ja. A preto budem pre Boha tým najlepším. Tak, rozmýšľaj o tom. Ak zlyháš, tak si jediný exemplár teba, ktorý zlyhal. Pretože si jediný exemplár teba, ktorého Boh mal. Prečo by si mal zlyhať? Povedal som ti to už včera. Boh nie je Bohom babrákov. On nemá žiadnych hlupákov. Nie. Si najlepšie ty, ktoré Boh kedy mal. To jediné. Tak buď Božie najlepšie pre Boha. Zaslúži si to najlepšie. Král je hodný toho najlepšieho. Zaslúži si to najlepšie. Tak hovor o sebe v dobrom. Nikdy slovami nezhadzuj to, čo Boh vyprodukoval. Si jeho majstrovský kus. Nikdy nehovor, nedokážem, nemôžem. Nikdy nehovor, och ja, och, prečo ja, o Bože. Nikdy nevykrikuj prehlásenia o svojom zlyhaní. Nijaké lutovanie sa. Jednoducho si povedz, Boh nie je Bohom babrákov. Ja nezbabrem nič z toho, čo robím. Tak, nikdy, nikdy, nikdy som úspešný. Povedz ešte raz, som úspešný. Ešte raz, som úspešný. Bol som ešte len tínedžer, keď som začal organizovať semináre o úspešnom živote. Viete si to predstaviť? Ako tínedžer som mával semináre Úspech v živote. 18-19 roční semináre o úspechu v živote. Niekto sa mohol čudovať, čo tento vie o úspešnom živote.
Niektorí mladí pozvali svojich rodičov a tí očakávali niekoho skúseného. A teraz videli mladého chlapca hovoriť o úspechu v živote. Ale rozumiete, že ja som poznal princíp? Odvtedy prešlo mnoho rokov a ja stále pokračujem v týchto princípoch. Lebo to nie sú princípy pre deti, ale princípy pre život. Rozumiete to? Väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, ktorý je vo svete. On je vo mne. On je vo mne. Viete, ja som oveľa väčší zvnútra, než sa javím zvonka. Takže neurčujte moju veľkosť zvonka, pretože sa pomýlite. Ja som väčší vo vnútri. A len pre vašu informáciu, som vnútri mnohokrát väčší. Dokážem hocičo. Dokážem hocičo. Vždy budem úspešný. Predstav si, keby tento spôsob rozmýšľania bol tvojou mentalitou posledných 15 rokov. Ale vďaka Bohu, že sa to dostalo k tebe teraz. Sláva Bohu. Viete, čo som povedal? Chcete, aby som vám to ešte raz povedal? Toto som vám povedal v jazykoch. Sláva Bohu.